Prepáčte, ale ja mám silný pocit, že niekde za našim... Ježišmarja! Za našim chrbtom je jašterica, ktorá vyzerá trochu ako Maroš Kramár. Ty čo si tajný host? Ja si tu zabudol mobil. Je to hudobník, áno, ktorý sa doprevádza pri spievaní. Áno. Doprevádza sa hudobným nástrojom. Výborne! Nie, traktorom. To. Môže to byť aj kapela. A hovoríme tu o osobe jednej. Nie. Aj, kapela je tu. Dobre, Ondro, dobre. Majú na konci ci? Majú cici, hej. Počkaj, majú cici alebo ci? Inkognito. Vo štvrtok o 20.35 na Jojke.